Daliborko, kľudný buď. Pozri, kde som bol. Teraz to bude vidno. Okay. Tam vzadu v tej budove. Ako sa mi máš? To si kto? Nepovedal si mi, že si mal monokel na obidvoch očiach? Od oca. Aj ty, že si mala monokel. A ja? Dve monokle, že som mal uzavreté oči zaviazané. A to budem riešiť. Daliborko, kľudný buď. Kevin, poď sem. Čo utekáš? Prečo? Musím sa domov prezliecť. Lebo oco, nie? Sa bojíš oca. Daliborko, kľudný buď. Fakír musí vydržet tu bolest. Potom musí zlomiť tú bolest. Mama tlačí. Hej, traja! Erika vyhrala! Daliborko, kľudný buď. Ty sa v prvom rade ukludniť. Áno. Hlavne žiadne kokotiny, neskáč, nič. Ja nebudem nič skakať. Chcem vidieť Kevina. Prišiel som Kevina pozrieť. Bohatí, místa! Ťahaj!